Šartezíovcov majú jedinú dceru. 16-ročnú Vanesku, ktorá študuje 3. rokom kontrabas na konzervatóriu a sne šaty od Nataše Azari. Návrhárka sa preslávila aj svadobnými šatami pre rómsku nevestu z Michaloviec, ktoré odprezentovala tiež Andrea Verešová. Šaty krásne, ale chôdza v nich trošku komplikovaná. To nie. Slečna vedľa nej je Tereska, dcéra speváčky Brigity Selidovej, ktorú poznáme aj z klipu Peťa Naďa, Vajky Kiraga. Ako vás máme volať, aby sme sa vás nedotkli? Ja si myslím, že my sme cigáni. To, že sme Rómovia, to teraz si vymysleli, že budeme Rómovia, že nás to strašne uráža, ale celý život ja od malička viem, že som cigánka. Cigáni milujú zlato a zlaté šperky, Brigita. Ľúbime gič, to je pravda. Janko sa nedal. Keby na zemi ležala zlatá reťazka, kto by k nej skôr dobehol, straka alebo by... Určite ja. Už minulý rok na plese, čo sa šperkov týka, viedol Boris Facuna z Londýna, ktorý prišiel aj teraz s mamičkou. Boris si dal na stylingu naozaj záležať, a to hneď na dvakrát. Prišiel najskôr v predpísanom plesovom dress code a hneď na to sa prezliekol do ďalšieho outfitu. Koľko toto celé stálo? 10 000 eur. Boris mal na sebe 350 gramov zlata. To má koľko v trezore? Ešte je tam taký pol kila, ešte je. Boris je opatrný. Nechcem mu aby ma mi prepadli. Kto by vás prepadl? Ľudia, zadoba je. A v tom išiel okolo kamarát Tomáš. Tento prsten som si dal podľa neho robiť. Koľko stojí? Ja stál takých 1000 eur, tu mám 1400, no ťažšie. To má viac, tak tým lepšie. Má to nejakú symboliku? Tomáš, Ako panenka Mária. my friend. Veríte veľmi. Áno, je on aj Ježiša. A ten nie je zlatý, ale vytetovaný. Janko žartoval a Boris kontroloval. Tebe klepnúť po hlave by sa oplatilo dnes. Ježiš, škoda by ma bola. Posledná otázka. A zlaté zuby čo? Mám aj tu. Aj tu. A zlato miluje aj pani Žaneta Končiková. Dostáva ho väčšinou od manžela, ktorému porodila 3 deti. Tento prsten som dostala, keď sa môj syn narodil. Tento prsten som dostala na 40-ku. Toto som dostala na 30-ku a toto už neprezradím, lebo to už by ste vedeli, koľko mám rokov. Dobehol Boris a dali ruky dokopy. Tak ešte sa chvíľu pozabávate a ideme do záložne. Nie. Pani Končiková sa nedala. Ja vás dám do záložny, môžem? A kto by ma už chcel z tej záložny? Ale za tú ofiku určite ne, za to dostanem. A táto sympatická pani nám pomohla s rozhovorom. Nemám moc, ja na to len bijutériu. To Silvia s Ernestom si na zlato vôbec nepotrpia. V tomto som teda absolútne netradičná cigánka, pretože na mne nenájdete žiadne zlato ani gram. Za to Ernest si potrpí na šatky. Som zistil, že šatka zakrie brucho. Silvia ale absencia šperkov na kráse rozhodne neuberá. Čo mi prezrate? Bude mať Slovensko raz rómskeho prezidenta? Že by rovno Ernest? No však aj prvý pán. Na plese bol aj Silvín brat, úspešný podnikateľ, ktorý vlastní stavebnú firmu. Prišiel s manželkou a keďže so Silviou prišli kvôli chorobám veľmi skoro o rodičov, držia spolu. Aj si spolu zatancovali, rovnako ako Picúr so svojou sestrou učiteľkou hudby Evičkou a tancovala aj ich mamina. A tancoval tiež Boris a jeho mama. A Vaneska, tá pod chvíľou sedela s duchom hudobníka Ľuba Virága a sympatickým Dávidkom. Sú kamaráti, ale ak by sa náhodou rodila nová láska, tak deje sa všetko pod dohľadom prísnych rodičov.